Denis Farkas je mistr Evropy v K1 a má na svém kontě už více než 70 výher v boxu, thaiboxu a MMA. Zápas pre mňa znamená taký ten, to najtvrdšie, čo sa môžem naučiť na tréningu, tak tam to ísť úplne naplno, na 100%. Tam môžem urobiť všetko, vlastne, čo chcem vlastne s tým superom, môžem ísť na 100%, nemusím ho šetriť a nic si nedarujeme. Ostravský Jakub Gazdík vyhrál titul mistra Evropy v thaiboxu v tureckém Istanbulu. Box je pro mňa životní cesta, životní styl. Keď som sa dozvedel meno svojho supera, tak ma prvom napadlo, že je starý. Ale je to akože, dá sa povedať, kvázi legenda toho Muay Thai. No Denis Farkas, ďalší soupeř, ktorého je třeba poraziť. By som ho chcel knockoutovať a proste strašne ho zbiť. Trénuj poriadne, pretože to bude to jízda. V tomhle souboji se střetnou opravdoví šampioni. Jeden je z vyhlášené Trnavy a druhý z drsné Ostravy. Farkas versus Gazdík. Československý souboj se v ringu spustí už 27.12. na Fight Night Challenge.